Ahojte, nachádzame sa v Košickom Impulse Fitness centre. Toto je prezident Slovenskej asociácie pre kulturistiku, fitness a silový trojboj, Milan Čížek. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnes sme mali reprezentačný zraz. Bol to tretí reprezentačný zraz tohto roka. Takže ako vyzerali pretekári v porovnaní s ostatnými zrazmi? Tak vidno, že sa trénuje, že každý sa zodpovedne snaží pripraviť na nominačný pretek. Pre každú kategóriu, jak pre juniorov, ženy a mužov, to budú majstrovstvá Slovenska, tak jak to býva už tradične. Dá sa povedať, že áno, tí pretekári, ktorí majú záujem štartovať na majstrovstvách Európy, urobili kus dobrej práce. Môže sa stať, že na preteky príde niekto veľmi dobre pripravený, ale nechodil na reprezentačné zrazy a nominuje sa na majstrovstvá Európy. To je záležitosť štátnych trénerov. Čiže ak štátni tréneri zdôvodnia, že prečo ten človek by mal štartovať na majstrovstvách Európy, aj keď nechodil na reprezentačné zrazy, tak samozrejme nominačná komisia a výkonný výbor to môže a nemusí akceptovať. Ale štandardne vieme, že možno, že dvakrát za môj život, čo som v rámci kulturistiky a fitness vo funkcii boli pretekári, ktorí nechodili na reprezentačné zrazy a štartovali. Chceli by ste dnes niekoho vypichnúť, nejakého kulturistu napríklad, ktorý vyzeral veľmi dobre oproti ostatným? Tak, myslím si, že čo sa týka formy, v súčasnom období Paťo Štyglic asi bol z nich najlepší. Samozrejme, tí ostatní ešte majú dosť práce, ale máme ešte dosť času, nejakých 6 týždňov do majstrovstie Slovenska, takže ja verím, že každý si načasuje formu tak, aby bola v poriadku. Patrik je všeobecne známy, že chodí na zrazy dobre pripravený, že nenecháva svoju formu, alebo respektíve doladenie svojej formy absolútne na posledné 2 hodiny. Čiže Patrik je ten prototyp kulturistu, ktorý sa mne páči, že chodí na zraz pripravený. Aké sú vaše očakávania od majstrovstiev Európy? Tak v prvom rade očakávania, aby sme nejaké medaile získali, to je samozrejme. A ďalšia vec, aby pretekári boli hlavne spokojní sami so sebou. Mali ten pocit, že dal som do toho všetko, urobil som maximum. A samozrejme, niekedy môžeš mať lepšiu formu, jak minulý rok a výsledok bude horší. Skončíš na horšom mieste. Ako keď tá forma nebola taká dobrá, vždycky závisí od konkurencie, čiže no jasné, medaile, umiestnenia sú dôležité, ale aj to, že tí pretekári sa z roka na rok zlepšujú. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a prajem pekný zvyšok dňa. Aj tebe. Ahojte, ja som Saskia Cakoci, za tým Islaps, majte sa pekne.